Ďakujem pekne, pán predsedajúci. Denne používa internet 250 miliónov Európanov, stále však existujú milióny európskych občanov, ktorí internet ešte nikdy nepoužili, preto považujem vybudovanie spoločného digitálneho trhu za príležitosť, ktorá môže nielen významne prispieť k zlepšeniu zamestnanosti, ale aj k zlepšeniu kvalifikácie Európanov. Vybudovanie digitálneho trhu je nutné sústrediť na poprvé lepší prístup k internetu, po druhé rozšírenie elektronického obchodovania, po tretie sprístupnenie elektronických služieb. Vývoj vysokorýchlostných sietí má dnes rovnaký revolučný vplyv, ako mal vývoj elektrických a dopravných sietí pred 100 rokmi. Únia by mala ešte v rámci digitálnej agendy zabezpečiť dva ciele. Širokopásmové pokrytie 30 megabit za sekundu do roku 2020 a zabezpečenie 50% domácností širokopásmovým pripojením nad 100 megabit za sekundu do roku 2020. Digitálna ekonomika každoročne rastie až o 12% a rastie 7-krát rýchlejšie v porovnaní s inými hospodárskymi odvetviami. Z týchto dôvodov považujem vybudovanie jednotného digitálneho trhu naozaj za kľúčovú prioritu na našom spoločnom európskom trhu. Ďakujem pekne.